prekoná sám seba a zaskočí padákom alebo zabehne maratón. Napíšte nám, ako ste prekonali sami seba a získate jeden z 5 výliadkových letov balónom. Na vaše príbehy čakáme na mailovej adrese slovensko@rtvs.sk. Nezabudnutelné zážitky s Rádiom Slovensko. Bolo 6 hodín. Správy RTVS. Prezidenti Ruska a Ukrajiny rokovali v Minsku o politike i ekonomike. Slovensko vymedzí nové podmienky pre vznik nároku na osobitný príspevok. Dnes bude oblačno až zamračené s prehánkami, teplota do 23 stupňov. Dobré ráno, želá Viera Polišovská. Ruský prezident Vladimír Putin hovoril na včerajšom stretnutí s ukrajinským partnerom Petrom Porošenkom v Minsku a Minsku o nutnosti zastaviť prvý prenieranie na Ukrajinu. Za 7